Tak ahoj, zdravím zo Slovinska, z Koperu. Sedím tu pred bytom na teraske, kde aj pracujem, keď sa len dá. Takto si trošku spestrím svoje pracovné prostredie. Neviem, mám pocit väčšej dynamiky a možno aj slobody v tom mojom prekladateľskom živote. Musím sa priznať, že podstatne sa môj pracovný deň nezmenil počas korony. Stále som najmä prekladala. Prekladala som z češtiny, ale aj z slovenčiny. Stále robím na preklade románu Tábor padlých žien Antona Balaža. No a na konci minulého roka vyšli aj psie dni a nočné správy v jednej knižke v mojom preklade. A práve v tomto čase sme chystali niekoľko takých propagačných akcií, teda večerov. No a kvôli korone sa to neuskutočnilo. Ale našťastie aj tak sa knižka dostala k čitateľom a dostávam už aj veľmi pekné a aj dokonca nadšené reakcie na ňu. Už dávnejšie som tiež odovzdala preklad románu Jany Beňovej Plán odprevádzania. Čakám na korektúry a tiež sa vydanie posunulo kvôli tejto mimoriadnej situácii. Takže pevne verím, že to vydáme v septembri. No a teším sa tiež teraz znovu na spoluprácu so Slovinským rozhlasom. Pre nich síce stále píšem kritiky, ale aj pripravujem literárne nocturna a literárne portréty. Nedávno vysielali literárny portrét Jozefa Urbana, taký polhodinový. Boli tam ukážky vlastne z celej jeho tvorby. No a chystala som sa pripraviť literárne nocturno z poézie Anny Ondrejkovej. No a vlastne tiež toto sa nerealizovalo ešte, keďže rozhlas teraz nenatáčal nové relácie. Takže sa na to veľmi teším. No a stále robím, píšem kritiky, teším sa aj na festival. Bude to taká prvá akcia po tomto období naživo pre mňa. Festival literárnej kritiky v Rogaškej Slatine v júli. Takže toto bude pre mňa taká premiéra zase starého, nového režimu. Tak v tom čase korony som si mohla aj všimnúť, že môžem byť veľmi vďačná za ten svoj prekladateľské povolanie. Lebo sme videli, ako rýchlo pracujúci v kultúre, ktorí sú viac viazaní na nejaký priamy kontakt s divákmi, obecenstvom, strátili prácu. A v Slovinsku v tomto čase sa zmenila aj vláda. A tým pádom prišlo tam aj ťažko ako to povedať, ale
takému tichu zo strany ministerstva kultúry. Ešte stále čakáme na spoločný dialog. Už mesiac pracujúci v kultúre protestujú pred ministerstvom a zároveň máme tu aj protesty proti vláde už takmer 2 mesiace. Takže je teraz taká trošku neistá situácia, ale verím, že ako sa to pekne diplomaticky povie, nájdeme spoločnú reč a aj spoločné riešenia, že sa ministerstvo kultúry postará pre svoju komunitu, pre svojich pracujúcich, ako by sme to povedali. Tak neviem, čo povedať na záver, že prajem všetkým, čo tvoríme slovenskú komunitu, slovenskej kultúry, veľa pracovných síl, ale aj pokoja, lebo potrebujeme na prácu aj takýto vnútorný pokoj, ktorý bol nejakým spôsobom narušený v tom čase. Možno sme si mysleli, že neviem, aspoň ja som mala taký pocit, že teraz sa zastavil svet a teraz mám času oveľa viac ako predtým na prácu, ale ukázalo sa, že človek potrebuje pokoj na kvalitnú prácu a že nebolo to také jednoduché sústrediť sa. Prajem pekné leto, veľa tvorivých síl a zdravím zo Slovinska. Ahoj!